Ako môžu horúce, nie? Pičko. To už by si mal vypiť, poďme. Už by si mal. Maťo, ty mi ulieš, Maťo? Zaslúžiš vypiť? Teraz pocíš včera, nie? Taký, dať sa taký. Čekaj, tu sa sa najmä čoľaš, tak, ne? Hej. Nalešiazujúce. Dano. Ríško, to sa to bude mať vlať, ne? Keď sme tu nazad.